Poni, ideme rýchlo krájať, ďalšia jahoda. Tá šalvia mi moc nevoňala. Ty budeš tak čistá. Vyzerá jak nejaký šarlatán. Toto tu je surové. Čo, si slepý a nevidíš to tu, prosím ťa? Ja nie som slepý. Tak nej si slepý, no mám to... Správaj sa pri tom stole. Asi málo vydymil. Ona mi svojou energiou zašpinila celý byt. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.